Zastav sa na chvíľu. Možno práve teraz, uprostred bežného dňa, cítiš, že niečo v tebe volá po domove. Nie je hlásno, skôr potichu. Ako jemné nutkanie, túžba spomaliť, cítiť viac a vrátiť sa bližšie k sebe. Možno si sa v živote aj ty už strátila v rolách, očakávaniach a povinnostiach. Možno si len zabudla, aký je to pocit byť v láske ako so sebou, tak aj všetkým, čo ťa obklopuje. A práve tu začína táto cesta. Nie ako konferencia, ale ako priestor inšpirácie, zmeny a praktických návodov. Priestor, kde sa môžeš zastaviť, nadýchnuť a začať znovu počúvať ten tichý hlások tvojej duše. Počas 10 dní spolu otvoríme témy, ktoré sa dotýkajú každého z nás. Telo, ktoré cíti, emócie, ktoré chcú byť prijaté, podvedomie, ktoré potichu riadi náš život, intuíciu, ktorá nás vedie, vzťahy, ktoré nás učia, prírodu, ktorá nás vyživuje a lásku, ku ktorej sa všetci vraciame. Spolu s viac ako 40 mentormi a tvorcami sme vytvorili priestor, kde sa objavuje pestrosť života, nové pohľady na svet, ale najmä ako miesto pamäte na to, čo už dávno cítiš. Pretože všetci kráčame k tomu istému. K pocitom lásky, pokoja a pochopenia života ako celku. Cítiť, že sme doma, v sebe. Možné je, že práve tento moment ti pomôže a ty sa rozhodneš vykročiť do neznáma. Pridaj sa teda na spoločnú cestu návratu k sebe a nechaj sa inšpirovať pestrosťou života. Tešíme sa na teba.